Na východe republiky nastúpili proti sebe obaja nováčikovia Corgonligy Tatran Prešov a Dunajská Streda. Prešovčania začali doma pred 3800 divákmi aktívne. Súpera z Dunajskej Stredy v úvodnej štvrťhodine k ničomu nepustili a vypracovali si aj niekoľko šancí. Prvú veľkú možnosť skorovať mali však paradoxne hostia. V 24. minúte skončil pokus Kvevkeho, ktorý je so 6 gólmi najlepším strelcom súťaže na Brvne. V 32. minúte zahrával rohovíko Poliaček a loptu do Novotovej bránky dostal Erik Takáč. Tréner Dunajskej Stredy poslal na druhý polčas do útoku ku Kvevkemu Dragičeviča. Hostia boli smerom dopredu nebezpečnejší, no svoje šance nepremenili. Najväčšiu mal tesne pred koncom Kvevke. Prešov tak zvíťazil nad Dunajskou Stredou 1-0. Domáci tréner Roman Pivárnik povedal, že diváci videli určite kvalitný zápas s nasadeným hraninou v vysokom tempe, čo potvrdil aj hostujúci nemecký tréner Werner Lorand. Ten ešte povedal, že v druhom polčase posilnili ofenzívu a mali veľa 100% šancí, lenže ich nevyužili a preto prehrali.